Británia na okraji útesu. Koľko chýba k občianskej vojne? Británia, krajina, kde sa trpezlivosť v radoch a rozvaha v parlamente stali symbolom národnej identity, dnes čelí narastajúcim obavám z občianskej vojny. Nejde pritom o výplod fantázie, ale o varovania akademikov, komentátorov a predovšetkým rozhnevaných davov v uliciach. Profesor David Betts varuje, že Spojené kráľovstvo sa nachádza v druhej fáze občianskeho konfliktu. Tá sa vyznačuje delením obyvateľstva podľa identity a presvedčenia, sabotážami infraštruktúry a narastajúcim chaosom a bezprávím. Aké sú náznaky? Migranti sú ubytovaní v hoteloch, zatiaľ čo bezdomovci, vrátane vojnových veteránov, spia vonku. Útoky nožmi pribúdajú. Rodičia protestujúci pred školami sú označovaní za extrémistov. A takmer 1000 kamier v zónach s ultranízkymi emisiami bolo zničených v rámci tzv. Blade Runner odporu. V mestách ako Rotherham a Birmingham sa už objavujú tzv. Divoké zóny. Oblasti, v ktorých štát stráca kontrolu a moc preberajú buď samozvaní strážcovia poriadku, alebo radikálne skupiny. Ľudia prestávajú veriť inštitúciám, ľavica vidí fašizmus, pravica hovorí o zrade a stred väčšinou mlčí. Británia sa síce zatiaľ nerozpadla, ale ľudia zabúdajú, ako spolu žiť, a to môže byť rovnako nebezpečné.